Konečne ďalší telefón, ktorý preberiem takto poklepaním. Veľmi sa mi to páči, pretože často chcem len zistiť aktuálny čas. Telefón mám vedľa seba na sedačke, poklepem po ňom a dozviem sa, že je za 5-6. Vítajte pri ďalšom videu na jeden záber, priatelia. Verím, že sa mi to podarí na prvý pokus. Toto je on, tak mi držte palce. BenQ to už s telefónmi skúšalo, kedysi kúpilo divíziu mobilných telefónov od Siemensu, ale to im dlho nevydržalo, prišli na trh s pár telefónmi BenQ Siemens a potom bolo niekoľko rokov kľud, alebo ticho, pokoj, aby som bol spisovný. A teraz prichádza BenQ s novým distribučným kanálom aj na Slovensko, s novým modelom F5-15. Tá 15 nie je spomínaná ani v e-shopoch, ale je to v názve modelu v tomto prístroji, v nastaveniach tohto prístroja, ku ktorým sa môžem dostať napríklad tak, že stiahnem dvomi prstami hornú lištu, som rovno v skratkách a tu mám skok do nastavení. V týchto skratkách nájdeme niekoľko zaujímavých vecí, napríklad prepínanie režimu siete. Toto je LTE telefón, dokonca podporuje NFC a všetky možné funkcie, všetky možné moderné funkcie. A pri cenovke 169 eur je to naozaj zaujímavá paleta funkcií a parametrov, ktoré si zaslúžia pozornosť. Napríklad ten režim siete, môže to byť 2G, 3G, môže to byť 2G napevno, 3G napevno. Veľmi zaujímavá vec, alebo slabé modré svetlo. Ja môžem vlastne uberať modré podsvietenie displeja alebo modrú farbu na displeji až skoro do úplne žltej, takej hnedej, ktorá sa dobre číta v noci. Vrátim to do pôvodného stavu, potom tu máme Smart Connect, ešte možnosť vypnúť telefón, reštartovať, všetko v tejto lište. A tak podrženie tlačidla vlastne ani využívať nebude, možno na prepnutie do úplne tichého režimu, ktorý preferujem častokrát pri používaní telefónu cez víkend alebo aj niekedy počas pracovných dní, keď píšem recenzie a chcem mať kľud. Prístroj je to, dá sa povedať, štandardný, regulácia hlasitosti tu. Vypínač bohužiaľ v hornej stene, na tomto 5-palcovom prístroji s HD displejom je to už predsa ťažko nahmatateľné miesto. Uvítal by som radšej vypínač v bočnej stene. Audio jack hore, máme tu aj druhý mikrofón. Prekvapila ma kvalita audio záznamu počas záznamu Full HD videí, počas nahrávania videa s fotoaparátom. Tu máme micro USB konektor, je otočený dolu hlavou, teda širšou stranou nahor. Ak používate nejaké príslušenstvo, dajte si na toto pozor. Zadnú stenu môžem odňať, ale k batérii, ktorá má kapacitu 2500 mAh, sa nedostanem. Dostanem sa len k slotu na pamäťovú kartu alebo SIM kartu. Spomínal som ten fotoaparát, ale ešte spomeniem, keď to takto chytám, pogumovanú zadnú stenu a bola to aj NFC anténa, to som mohol ukázať. Je pomerne veľká alebo prekvapivo veľká, to sa tak často nestáva, takže by mohla byť aj ľahko nahmatateľná, lebo ten dotyk s iným telefónom by mohol byť presnejší a istejší na prenos tých súborov. Fotoaparát 13 megapixelový, veľmi solidný, pogumovaná zadná stena, fajn, reproduktor tiež nie úplne na hanbu. Poklepem, dostanem sa odblokovaním, aha, spustenie fotoaparátu takto pekne do strany, to je vec, ktorú si nemusíte všimnúť. Toto je normálna kamera, zadná kamera, máme tu dve spúšte, hneď foto, video, počas záznamu videa nechýba ani pauza alebo snímanie statických záberov, to sa dneska len tak často nevidí. Máme tu aj HDR, ale funguje to spomaly, dokonca aj HDR video, ale nie je to nič moc. Máme tu rôzne režimy, tuto napríklad sepia, alebo môžem ísť do scenických režimov, máme tu nejaké vodidlo, to je vlastne tá mriežka vodiaca, rozšírené nastavenia, ako je vyváženie bielej alebo ISO, prípadne expozícia. Tuto máme prevencia pásov, aha, samozrejme to je to blikanie na 50 alebo 60 Hz lampách. Skrátka, je tu tých funkcií viac než dosť, ale aj tak nakoniec budete používať automatiku a celkom spokojne, hlavne počas slnečných dní sú tie zábery veľmi pekné. A prekvapilo ma aj záznam videa. Všetko je na domácej obrazovke, v jednej úrovni. Môžem takto rolovať stále dokola. Nie je tu žiadna ponuka aplikácií. Zaujímavosťou je takýto posun v spodnej lište. Takže tu môžem mať až 15 rôznych aplikácií. Ja som túto jednu vymazal, to sú 4. Inak nič netradičné, všetko úplne normálne, štandardné. Škoda, keď si ten telefón kúpite, naozaj sa potrápite, než si všetky tie aplikácie uložíte do priečinkov. Ale je tu ešte jedna zaujímavosť. Priečinok Nováčik, kam ukladá ten telefón automaticky všetky nové stiahnuté aplikácie. To chválime, takéto riešenie. Tak toto ešte na vás namierim. To si vlastne Matúš doinštaloval
všetky možné aplikácie, pretože kolega Matúš písal recenziu tohto prístroja pre Fony.sk. Tam nájdete všetko potrebné, všetky informácie. Než si ten telefón kúpite, určite si ju pozrite. V Q Family je, v tomto priečníku sa nachádzajú nejaké aplikácie od BenQ. Nič, čo by ste nevyhnutne potrebovali. Takže ja spomeniem iba FM rádio, ktoré neponúka ani RDS, ani radiotext, ale je to len klasické FM rádio, ktoré vyžaduje pripojenie slúchadiel. Tie slúchadlá balení nie sú nejak extra kvalitné, ale je to taká klasika Čína, ako sa hovorí u nás. No a nabíjačka je 1 ampérová takéhoto tvaru. Je to možno aj celkom dobrý tvar, pretože takto za sedačkou niekde alebo v nejakých stesených priestoroch ide ten kábel do boku, do strany. Ja preferujem radšej takéto riešenie. Pozriem si ešte poznámky. Tlačidlo hlasitosti reguluje iba hlasitosť hovoru alebo čo to. Tam je nejaké obmedzenie, ale neviem, to možno je iba tá ikona nesprávna, pretože sa dostávam až do vibrácií, keď idem dole. A do úplne tichého režimu. IPS displej je HDčkový celkom pekný, ale jeho čitateľnosť na slnku nie je bohviaká. Dneska sme už zvyknutí, že by to občas mohlo byť aj lepšie a niektorí výrobcovia to aj dokážu. Takže treba spomenúť, že keďže sa blíži jar a potom leto, tak na slnku s týmto telefónom veľa zábavy nezažijete. A ešte posledná vec. Micro USB konektor, ktorý som už spomínal, nepodporuje USB on the go. Teda nepripojíte k nemu myš, klávesnicu, USB kľúč a ďalšie periférie. Kto to doteraz nepoužíva, tak tomu to môže byť jedno, ale sú medzi nami ľudia, ktorí radi k tomu telefónu pomocou nejakej redukcie za euro 2-3 pripoja nejaký USB kľúč a presunú si súbory. Na displeju sa nachádza aj LED dioda, myslím, že v tejto časti vedľa prednej kamery, ktorá je 2-megapixelová a tá informuje farbami na rôzne udalosti, je to celkom šikovné riešenie. Mne sa tento BenQ páči, je veľmi ťažké vybrať si dnes medzi telefónmi od 150 do 200 eur a tento telefón dokazuje, že ten výber bude ešte o niečo ťažší. Ja by som určite presunul vypínač do strany, možno umožnil, ale to si môžete nainštalovať nejaký launcher, napríklad Nova Launcher a máte iné prostredie. Fotoaparát je solidný, FM rádio tu je a ďalšie veci si vlastne tie softvérové doinštalujete. Rámka je gigová, mohla byť silnejšia, ale to už tam už potom sa dostávame do iných cenových relácií a vnútorná pamäť má 12,7 GB voľného miesta. Aj to dokazuje, že tá nadstavba od BenQ nie je až taká intenzívna a že to je takmer čistý Android. A to by bolo asi všetko. Verím, že si prečítate aj recenziu na Fony.sk, tam sa to čítate úplne všetko, pretože Matúš je pedant. No a ja sa s vami lúčim a teším sa pri ďalšom videu na jeden záber. Majte sa pekne.